späť na semifinále play-off Extraligy medzi Trenčínom a bratislavským Slovanom. V druhej tretine 6. zápasu padli 3 góly, všetky 3 do siete trenčianskeho brankára Vladimíra Kováča. Slovan vyhráva v Trenčíne po 2 tretinách 4-1, keď naozaj fantasticky zvládol predovšetkým Slovan druhú 10-minútovku druhej tretiny. Hodnotenie Michala Mravika, jednak gólových situácií a jednak samozrejme celej druhej 20 minútov. Tak ako som už naznačil, po prvej prestávke Trenčín začal nátlakovou hrou prvých 10 minút. Nevyťažil z toho nejaké výrazné šance a Slovan kontrou tvrdou dosť preduklu sa dostala do výrazného vedenia 4-1 a myslím si, že bude ťažko zvládnutelné pre Duklu otočiť tento výsledok. Prakticky všetky góly, vidíme to teraz, padli z prečíslení, 2 de facto zo samostatných nájazdov. Prvý gól si myslím, že Jano Homer skôr nahrával púk Janovi Pardavému a slovanistický hráč v jazde ho spracoval a prišlo k prečísleniu úvodnému gólu. Tu vidíme gól Mareka Urama, ktorého celý zápas není vidno a typicky preňho sa ocitne v gólovej šanci a 100% využíva.